Žilinčania, vitajte. Viete, kde sa nachádzam? Zrejme to spoznávate. Toto je Žilinský bulvár. No ja vám dneska chcem predstaviť jeden unikátny dvojizbový byt, ktorý je v modernizovanom bytovom dome, ktorý je sám modernizovaný, 9-ročná rekonštrukcia, je úplne zariadený, má balkón, má 52 m2, ale čo je veľmi zaujímavé, poďme zistiť, ako dlho mi to bude trvať, kým prídem možno do vášho budúceho bývania. A sme tu. Niečo vyše 2 minút. Všetko máte takto na dosah. Chcete aupark, chcete poštu, chcete supermarket, chcete ísť do knižnice. Ak budete bývať v tomto byte, všetko budete mať na dosah ruky. Tak sa poďme pozrieť, čo vás čaká vo vnútri. Radi si vychutnávate dobrú kávu? Aj ja. Ak to radi robíte aj vy, tak tento balkón, ktorý je orientovaný na východ s výhľadom na krásnu rezidenciu Bulvár, vám to umožní. Každý deň dobrá káva. Tento byt je perfektný pre dve osoby. Obrovskou výhodou je, že je kompletne zariadený. Ale dám vám jeden tip. Televízor si doneste vlastný. K dobrému pocitu prispieva vkusná rekonštrukcia a plne vybavená kuchyňa. Mikrovlnka, chladnička a vstalená rúra. Máte radi prehľad vo vašich veciach? Tak k tomu vám dopomôžu vstavané skrine na tejto chodbe. No niekto by si možno kladol otázku, ale kto sa bude starať o moju bezpečnosť? Na to je jednoduchá odpoveď. Všetci milí susedia a bezpečnostné dvere. Perfektný byt, pokojné miesto, nádherný park rovno pred bytovým domom, kompletná občianska vybavenosť do 2 minút od tohto miesta. Majiteľ mi povedal, že keby mohol, tak by tu býval do konca života. To sa však nestane, pretože sa musí presťahovať. Pre vás je to ale jedinečná možnosť, že máte šancu získať tento byt. Čo vám stačí urobiť? Zavolať a dohodnúť si obliadku. Som Richard Gál, som z Equilibrio Real a tento byt môže byť aj váš.